Najväčší futbalový podvodník. Nie je ním nik iný ako Brazílčan Carlos Raposo, ktorý preferoval pseudonym Kaiser. Pôsobil 2 dekády ako úspešný futbalista bez toho, aby niekedy kopol do lopty, za čo si vyslúžil prezývku najlepší futbalista, ktorý nikdy nehral. Jeho trik spočíval v tom, že vďaka svojmu šarmu, frajerskému účesu a Rio de Janérskej charizme sa dokázal skamarátiť s vplyvnými ľuďmi, napríklad s futbalistami, ktorých presvedčil o svojom talente. Tí sa potom za neho prihovorili u majiteľov klubov, aby s ním podpísali zmluvu. Carlos im potom porozprával vymyslené historky o svojom pôsobení v európskych kluboch a keď chceli vidieť, čo dokáže, pustil im videopásku s kamarátom futbalistom Renatom Gaučom, ktorý sa na ňo fyzicky podobal. Upozorňujem, že to bola doba pred internetom. Nebolo také jednoduché si overiť fakty ako dnes. Keď dostal angažma v novom klube a išiel na prvý tréning, podplatil dorastencov, aby ho sfaulovali a on tak mohol predstierať zranenie, ktoré ho vyradilo z hry na pár týždňov. Mal nejaký talent, ale odmietal ho používať. Viac ako futbalu sa venoval večierkom a krásnym ženám, ktoré si užívali prítomnosť známeho futbalistu. Spáchal, keď nastúpil do klubu Bangu, ktorý vlastnil gangster Carlos de Andrade. Keď sa Kaiser v novom klube pomerne rýchlo zranil, majiteľ ho mal rád pre jeho charizmu a elán. Počas jedného zápasu, keď nemal hrať a sedel na lavičke, prehrávali 2-0 a majiteľ klubu sa rozhodol použiť svoju tajnú zbraň, Kaiser. Mal 2 možnosti: ísť hrať, prezradiť sa a byť zabitý, alebo odmietnúť a byť zabitý. Zvolil si tretiu možnosť, začal bitku s divákom, za čo bol vylúčený. Po zápase povedal, že fanúšik urážal klub, za čo mu bola predĺžená zmluva. Carlos Kaiser takto vystriedal viacero klubov.